Priatelia, vítame vás pri druhom dieli tohto podcastu s hlavnými tvárami festivalu Paradise, a to Jakubom Dibiakom a Kristianom Frľaťakom. Chlapci, vítajte, boli ste predstavení v minulej epizóde, takže bližšie špecifikácie nech si ľudia pozrú. A sedí tu s nami ešte môj kolega Kenny, Filip Gura a za kamerou, možno ho nevidíte, alebo ho vidíte, neviem, Paťko Salčák, stage manager festivalu, DJ, Progress a skvelý človek. A všemožný človek, presne tak. Toľko klamstiev naraz, dobrý Všetko večer. vie. Čau. Nikto nevie viac vecí ako Paťo dokopy v rámci hudby. No chlapci, vítajte tu opäť a ideme si trošku rozobrať to, čo nás čaká za chvíľočku, ale ja sa vrátim späť ešte k tomu poslednému podcastu, lebo tam sa stala jedna vec, alebo bola vyhlásená jedna vec, že si navnadil ľudí, že budú do decembra oznámené nejaké mená. Ľudí mohlo jebnúť, keď si prvé meno vyhodil vo februári. Čo sa stalo? Február, nový december. Čo sa stalo? Nič, ťažké bookingy tento rok. Veľmi ťažké. Môžeme chápať, že ťažké znamenajú, že je väčšie? Aj určite aj akože väčšie v rámci Slovenska, ale aj veľmi ťažká komunikácia s manažérmi a s týmami. Špeciálne s jedným, ktorý to v podstate naťahoval ešte do minulého týždňa. V tom čase tohto podcastu ešte nie je von, treba povedať. Áno, My máme 3. marec aktuálne a bol oznámený Steve Aoki, čo je... Zase ste zarúbali celkom vyššie laťku. Legenda. Ale k tomu sa dostaneme, no a dopovedz kľudne s tým. Kaskader. Dopovedz kľudne s tým ďalším. Proste toto bol booking, ktorý nám viac menej brzdil všetky ostatné bookingy skrz toho, že sme ho chceli, poviem to tak nejako, že prioritne. Aj ľudia si ho tak nejako pýtali najviac a tým pádom sa to proste celé nejako natiahlo. Nevedel sa vyjadriť, najskôr bol Tomorrowland, potom bol niečo iné, nevedel povedať ktorý deň a tým pádom bookingy, ktoré sme mali rozriešené, ako napríklad Steva, tak, Čakali. tak museli počkať, no v zásade, hej. A môžeme ľuďom povedať takú vec, že vlastne ono sa čakalo, že či ten interpret, ktorý pôjde vonku, kvôli Tomorrowlandu čakali, či bude hrať v piatok alebo v sobotu a treba podotknúť, že nakoniec tam aj není. Hej. Myslím, že tam je ten ďalší víkend po nás. Hej, Myslím, ja som myslel, že nebol vôbec. Že není tam vôbec? A neviem, či na tom plagáte, čo dávali celkovo, či tam vôbec bol, alebo či tam dávajú mená iba prvého víkendu alebo druhého. Neviem, ako to majú fakt. Ale však to je... Je to zase úplne jedno, ale boli to proste keci, naťahovačky a to bude asi najväčší ťahom festivalu. Myslím si, že akože aj Števko je dobrý, ale... Števko. Ale Števko v rámci toho, čo dneska na Slovensku frčí, tak si myslím, že to bude... A to už viac nehovor teraz, lebo to si už povedal. Čo? No, že príde holý prísť, nie? Nie. To nie, toho ja také nie. Každopádne, ale čo vnímajú, čo som sa aj s priateľkou bavil aj so staršími, že zatiaľ, čo sú tie zverejnené mená v období tohto nahrávania podcastu a plus akože Steve Aoki, tak to by mohlo takú širšie spektrum tých ľudí, že povedzme, že tie staršiu generáciu, ktorá poznala Nicky Romero z tých 2012-2014 obdobia, plus nové mená drum and bassové a plus samozrejme niečo, čo akože taká showka, ako je proste ten Steve Aoki, ale ten tiež je z tej generácie, takže keď ste to bukovali a rozmýšľali nad tým, aj takto nejako ste nad tým rozmýšľali? V zásade nie. On v zásade nerozmýšľa pri bookingovi. Čím drahšie, tým lepšie. Vieš, že nemusíš byť až taký úprimný. No mňa sa to dá zahrať trošku. Vieš. Trošku, že tak sme rozmýšľali obchodne a takéto. Ja som nerozmýšľal. No mňa osobne veľmi zaujíma, že čo hrá, lebo ja som ho nevidel v živote vlastne ešte hrať na živo. A on ani nikdy na Slovensku nebol. A ja neviem, či aj na bala to nebol vôbec, alebo bude takto. Nebol, ani na Beatsoch nebol. Že takto, že akože v tomto smere veľmi zaujímavý booking, tým, že je to strašne zapamätateľný typek. Každý podľa mňa videl film Projekt X, kde mal najznámejšiu pesničku. Aby ste vedeli aj vy si predstaviť, že o akú pesničku ide? A bude hádzať torty? Hej. Typek si normálne poslal
Ryder. Už to máš? No jasné. No, Tak to by si tu mohol nám môžeš... poslať, lebo akože ja sa to... Ale počkaj, ty nebudeš piec torty, tebe pošlem ten DJ-ský. Ale poslal Ryder, kde je vlastne presne do detailov, ako máme napiec jeho tortu, čo na tej torte má byť, aká má byť veľká, aký má mať korpus, toto z čoho má byť. Jednu bezlepkovú, prosím. No a že máme napiec tie torty a potom dal také odporúčanie na konci, že odporúčame minimálne 20 ceduliek, že nepreberáme zodpovednosť za to, keď sa niekto akože pri tom zraní, keď to bude hádzať. No. Normálne v Rideri má proste položku, že ak je to možné, tak prosím zaistiť vo voľnom čase pre ňoho a celý tým, že potápanie alebo rôzne vodné športy, výlet, fine dining večeru To a ešte, podobne. že sme na Ešte sme v kúpalisku. Turci teda. Vrajím, že zoberieme ho na Oravskú príhradu sa potápať, hneď si rozmyslí takéto kokotiny písať do Rideru. Ja, vážne, že Pochopil, to má čo mi akože- Slovensko. Aktuálne trendy nasvedčujú, že sa vo svete, alebo respektíve aj vo svete, aj v našej krajine, počúvajú celkom iné žánre, hej, ktoré kráľujú. Čiže ty by si podľa mňa za peniaze, alebo za to, čo voláte teraz line-upy, by ste vedeli vyskladať v aktuálnom trende brutálny line-up, hej? Či už drum and bass, hard techno, alebo tieto nejaké veci. Vedel by si vyskladať podľa mňa, nie? Už dneska aj tí veľkí hard technári pýtajú pomaly väčšie prachy ako... Akože Už dlho nebudú. Teraz majú tú kauzu. ten trh je v tomto veľmi rýchly, že reaguje proste veľmi aktuálne na to, čo sa proste počúva, čiže aj tie ceny, čo sa týka aj toho drum and bassu, ktorý má aktuálne ten hype, tak jednoducho išli hore výrazným spôsobom a v podstate to všetci promotéri cítia, takže nedá sa to podľa mňa úplne tak povedať, ale samozrejme sú mená v rámci nejakej tej EDM scény, ktoré sú ďaleko vysoko vo veľkých výšinách a v podstate pri iných žánroch môžete naozaj že z toho vyskladať veľký line-up. Ja len na margo toho, že keď sme sa bavili o skladaní line-upu a ešte predtým, ak sa to bukovalo, že kto by tam bol zaujímavý, takže sme vychádzali z takých tých, aby ľudia chápali, že prečo tie EDM mená, aj, že v podstate ten návštevník priemerný, neviem, ty nemáš asi nejaký priemer, ale čo sme tak usúdili aj vizuálne aj tak, takže tí ľudia tam boli dosť dospelí. Od 30 plus by som povedal taký priemer. No hej. No nebol to detský festival v podstate. Nie, naša cieľovka, akože také gro by som povedal, že 25-35 rokov. No. A to sú vlastne už ľudia ako my, tým pádom, že sme z tej éry, kedy tieto mená ako Steve Aoki, Nicky Romero si pamätáme a že to môže byť taký pekný návrat do tej Golden... som pohovoril v podstate. Golden EDM éry, lebo... za tie roky, čo sme si všimli, tak u nás, neviem, či to je tým aj, že sme proste tam, kde sme, ale jednoducho u nás fungujú tie mená, ktoré dokážu na tom stage urobiť show, hej. Nie každý je taký, že bude kričať do mikrofónu, však aj vy keď hráte, tak Kenny nepovie ani slovo, ty povieš 3. Ja iba keď si vypijem a Paťo hovorí stále. No a v podstate, a u nás tí DJ, ktorí hrajú presne to Golden Era EDM a húkajú do mikrofónu a proste máš to pyro a máš toto, tak tá hudba s tým jednoducho ide a tí ľudia si to naozaj užívajú a spraví to proste brutálnu atmosféru, hej, že teraz, čak veľakrát sme sa o tom bavili, že máme tu plno mien tech houseových a kadejakých, čo vyskakujú, čo vo svete hrajú veľké festivaly a na Slovensku by podľa mňa tak nefungovali, ako fungujú práve tieto z tejto Golden Ery. Ale to je skvelé spojenie podľa mňa toho festivalu s tým EDM, lebo keby to máš zavolať napríklad do nejakej haly, tak by som tomu nedával nejaké také šance veľké, ale spojenie s tým festivalom to bude... Áno. Ale to sa tam hodí, že keď si zoberieš aj iné festivaly ako Tomorrowland a tak presne na tom main stage sú hlavne takéto EDM-kové big roomové mená, akože už pomenej, ale stále to gro... Ten closing, áno, a to najväčšie highlight to je sú big roomové, jasné. Nicky Romero hra pravidelne máš aj Charlotte David a mal, neviem, Miss Monik a takýto dobre, ale sú. Charlotte sa v dnešnej tomto berie už ako EDM. Ale to môžeš to porovnať s tými showkami, čo Není robia. to Golden Era, takže áno. akože, Jasne, ale tak už je to
ten trend je jasný, už čoraz častejšie sa na tom hlavnom stage, na tom Rovolnede objavujú drum and bassové mená, čo nikdy proste predtým nebolo, čiže je jasný trend toho, že tie subžánre dostávajú priestor v rámci týchto vecí, ale stále akože určite tieto mená veľké v rámci toho EDM majú obrovský priestor a akože tie show sú stále veľmi žiadané v podstate po všetkých tých elektronických festivaloch. Dobre, keď sa bavíme takto, že o žánroch, akože z môjho, akože môj taký názor je, že nerozmýšľali ste aj nad nejakým, že povedzme, že hardstylom, lebo ten tiež mám pocit, že ide tak dosť do popredia. U mňa osobne, ja to poviem za seba, ako je to ja už ten otázka. žáner nenávidím, ale... To som úplne nechcel to povedať, ale... Jak sa obhajil hneď, vieš, aby sa nezdrbal. U mňa je to otázka, lebo ja si myslím, že hardstyle ako žáner má naozaj svoje miesto v rámci elektronickej scény a zvlášť akože v krajinách ako Holandsko, Belgicko je to naozaj, že pomerne veľký, silný hráč, keď to tak mám povedať. Čiže ja si myslím, že ten priestor tam určite je. Aktuálne si ale nemyslím, že alebo možno to len my nejakým spôsobom nepociťujeme, že tá komunita na Slovensku je až tak veľká, aby sa nám úprimne akože oplatilo robiť tomu nejaký čisto stage venovaný tomuto žánru. Tak to môžeme vidieť na beatsoch, že tá komunitka, ktorá je na Slovensku, tak si bere beats a ten stage tam není až taký veľký, hej? Ale Beatsko majú svoj stage, hej? Ja osobne som sa tam najviac zabavil. Keď som bol... Ty si zoravý, ty si jednoduchší. Ale práve však aj veľakrát používaš aj tí tracky na opening euforický hardstyle, ktorý vyvolá v tebe proste naozaj euforiu do toho tie ohňostroja niečo. Čiže není to úplne o tom, že ideme teraz rovno urobiť tomu stage, že za nás asi na Slovensku je silnejšia komunita, aj možno viacej naša cieľovka, takí, čo počúvajú house a tech house, ako hardstyle. Neviem, možno je to môj subjektívny názor, ale takisto to neznamená, že nebude na festivale žiadne také EDM hardstyle meno, hej, že toto, jeden booking nám akurát nevyšiel, ktorý sme chceli, ale tak možno na budúci rok, takže nejdem prezradzať, ale není to, že vylúčené, že by sme teraz vyslovene, že toto tam nechceme, hej, že akože úplne si neviem predstaviť, že o jednej by tam prišlo Zas nie tie brechajúce kiky, ale však tie euforické hardstyle. Tie euforické práve, že to je za mňa to je veľmi také fajn a do toho fakt to pyro a... Poďme sa vrátiť k tomu, ako ste začali vlastne tento ročník pripravovať, lebo pokiaľ viem, tak tento rok už, to môžeme ľuďom povedať, že už rozmýšľate nad tým minulým, nad tým budúcim, keďže chcete v čase festivalu už oznámiť ďalší ročník festivalu. Mm-hmm. Ale že kedy začali prípravy tohto ročníka? Čím to začalo? Nejaké vaše prvé sedenie, alebo čo bol ten popud k vymýšľaniu, lebo dali ste novú tému v podstate? Čo bol ten popud toho ďalšieho ročníka? Také, že čo bola tá prvá vec, ktoré ste sa spolu chytili a vedeli, že od tejto sa idete odraziť, či už hudobne. Samozrejme, asi je to 5. ročník. Tým, že sme videli, koľko ľudí prišlo proste, že aký to malo ohlas, tak to bolo také, že proste ideme sa toho čím skôr chytiť a začať robiť na novom ročníku. My sme sa v podstate koncom augusta už stretli. Áno, my sme v podstate relatívne hneď, samozrejme všetci sme si ešte museli prejsť nejaké veci k ukončeniu festivalu, ale ako náhle sa nejakým spôsobom ukončili tie procesy po festivale, tak sme sa stretli v podstate taký nejaký úzky tím, nejakým spôsobom sme si prešli ten ročník, ktorý sa udial a v zásade už tam pri tomto stretnutí prišli nejaké už prvé nápady, návrhy, čo by sa mohlo udiať a akým spôsobom by to mohlo smerovať. Treba povedať, že miesto ostáva, že Martinské kúpalisko. Miesto ostáva aktuálne, uvidíme, čo budúcnosť prinesie. Ale môžeme aspoň v rámci tohto ročníka nejaké tie zmeny, určite tam budú zmeny v rámci areálu. Mm-hmm. A čo považujete za najväčšiu zmenu? Akože možno v nejakom takom rozložení, alebo... Plánujeme presťahovanie stanového mestečka. Uh-huh. Urobiť to ako také viac samostatné. S tým, že stále to bude v podstate v blízkosti festivalu, že nebude to niekde pol hodinu, že niekto by musel kráčať, ale že to bude stále v blízkosti festivalu. Uh-huh. S tým, že vlastne sa tak otvorí ten areál toho festivalu, bude proste sa dať prejsť dookola, ako tento rok sa to nedalo, lebo tam bolo to stanové mestečko priamo v tom areáli. Tým pádom sa to trošku roztiahne a vznikne nám ešte
Minulý rok to už bolo, ale teraz to bude zase o niečo lepšie. Ten taký houseový stagík, ktorý chceme vlastne zakomponovať do toho areálu niekde tam, kde bolo to stanové mestečko predtým. A len pre info, že koľko bolo minulý rok ľudí v tom stanovom a koľko chcete tento rok? Cca? Presné počty ti nepoviem, ale zhruba toto by nám vedelo navýšiť o nejakých 200 stanov. Čo je dosť. Nice. Ako nie je to malý počet. A už sa predávajú aj stany? Hej. Stanové miesta, hej? Už v podstate myslím, že sú všetky stupenky spustené. Že jednodňové, my v podstate už aj keď oznamujeme tých interpretov, tak ku každému sa v popise píše, ktorý deň vystupí. Veľa ľudí sa to pýta, že pozrú si video, ale buď neotvoria popis alebo niečo, že nevedia, ako kedy vystupí ten daný interpret, ale zase myslím, že v každom popise je napísané, kedy aj ten interpret, ktorý deň vystupí. Že by si ten človek mohol kúpiť aj jednodňovú stupenku, ak chce ísť iba na neho. Odporúčam, že kúpať dvojdňovú, lebo tie mená budú zaujímavé oba dni. Môžem vlastne liknúť, že meno, o ktorom sme sa bavili, ako si povedal, ešte nebude von v tomto čase, ale je veľké, je to asi jeden z najväčších ťahoňov tohto festivalu, čo bude tento rok, a preto si kúpte listok dopredu a máte takú, že nekúpite mačku o vreci. Vám môžeme garantovať. To nie. A keď hej, tak vám Kiko preplatí listok naspäť. Disclaimer. Čiže čakajú nás ešte v podstate dve veľké mená, lebo sú oznamené iba dve. A v rámci ostatných stageov bude, typujem, ešte headlinery osobitne techno. Ešte na techno, tam ich bude viacej. Tam vlastne máme tú spoluprácu s After Darkom. A na Drum and Bass vlastne budú ešte tiež zaujímavé mená. Bude naozaj zaujímavý vo všetkých smeroch a žánroch tento rok ten line-up a myslím si, že sa tak aj spoločne zhodujeme, že zase sa to celé veľmi posunie niekam ďalej, čiže oveľa známejšie mená vo všetkých žánroch sa budú objavovať, ale zároveň snažíme sa aj pri tej tvorbe toho line-upu dostávať sem nové mená, ktoré tu práve aj moc neboli, alebo niektoré vôbec, ako Steve Aoki na Slovensku nikdy nebol, takže aj toto je taká priorita pre nás, že trošku dostávať aj novú hudbu na ten náš festival. A ešte keď sme pri týchto menách a stageoch, takže koľko stageov bude na tomto festivale tento rok? Sa chcem spýtať. Ja by som to otočil tú otázku. V podstate my máme tento ročník v takom koncepte, ktorý akože v rámci roka nejakým spôsobom komunikujeme. Celá téma je vlastne 5. element a ten koncept tej témy v rámci nášho festivalu aj pretvárame práve do tých stageov a do tej celej mapy. A vlastne máme aktuálne to nastavené tak, že každý ten element, ktorý tam je, tak by mal tvoriť v podstate nejakú zónu, respektíve stage, ktorý sa tam nachádza. Čiže celý areál je aktuálne rozdelený do takých 5 základných zón. Každá tá zóna obsahuje jeden stage a v podstate nesie tú svoju tému, nejakú farebnosť, vizuálnu identitu. Celé toto, na tomto akože pracujeme, bude to aj samozrejme nejakým spôsobom komunikované voči tým ľuďom, ale v podstate malo by to komplexne odlíšiť každý ten jeden stage v rámci toho areálu. Čiže sa bavíme o nejakých takýchto 5 hlavných zónach a teda tým pádom 5 ako keby stageoch, ale samozrejme mimo týchto vecí je kopec nejakých malých aktivít, ktoré sú pomimo, či už je to Red Bull Auto a podobne, ako sme boli aj zvyknutí. A tých 5 elementov to je akože voda, oheň a takto, alebo je to... Áno, v podstate súvisí to s tým? Je to presne tak, že my sme sa snažili hľadať tú tému k tomuto ročníku a keďže je to 5. ročník, tak sme tak nejako symbolicky to spojili s tou témou 5. element, kedy vlastne v podstate aj v tej takej tej analógii tých príbehov, tých elementoch to vždycky bolo o tom, že máš 4 základné elementy, čiže voda, vzduch, oheň, zem a v podstate ten 5. element je tvorený nejakým tým životom alebo láskou, nejakým tým spojením a to nám akože celkom dobre zapadalo do toho práve toho festivalového nejakého života, že v podstate všetky tie elementy, ktoré sa tam spájajú potom do nejakého toho spoločenstva, do toho života, ktorý ten festival spolu a tí ľudia vytvárajú. To bola strašne dlhá veta. Dobre, ale akože... od srdca pravdivo. Nie, však kto to vymýšľa, ty a vy dvaja, alebo ešte máte nejakú kreatívu na to externú? Väčšinou s tým nejakým základným konceptom prichádzam ja a samozrejme potom to už nejako komunikujeme v tíme a dávame to dokopy postupne. Veľa ľudí bude zaujímať, že čo stage?
Stage bude super. Bude veľký? Určite bude veľký, určite bude pekný, bude lepší. Bude svietiť? Zase to niekam posunieme ako všetko, ale nechajme sa prekvapiť. Ja si myslím, že keď tomu dáme chvíľu, tak ho aj uvidíme. Kedy plánujete akože dať to vec? Tak ako ja som mal booking do decembra, tak mal do januára stage. 2 dní pred festivalom a potom budú zase písať ľudia. Ale koncepty a tieto veci už máte ready a tak, nie? Že... Hej, no. Jasné. Nie, je to aktuálna téma. Ja na moju obranu musím povedať, že tých stageov už vzniklo niekoľko. Tak ako vždy. To je proste tých stageov ale samozrejme proste je to proces, ladíme technické detaily, možnosti, budžety, čiže nie je to jednoduchá vec, akože to musím povedať, že hoci sa to zdá, že je to možno sranda, ale je to naozaj veľa atribútov, ktoré to ovplyvňujú. A mne sa páči na Kubovi, že on spraví stage, ja si poviem, že ty koko, to je strašná raketa. A čím dlhšie sa na ňo pozerá, tým sa mu prestane páčiť, tak spraví, že toto sa mi už nepáči, tak urobí nový, vieš? Máš aj s trackmi, keď produkuješ. No, presne to isté. Kreatíva, no. Kreatíva. A vieš, a z každého jedného, čo on povie, že sa mi nepáči, tak všetci by spadli na riť, vieš, že proste pekný stage. A že ja sa teším, minuloročný stage bol extrémny. Ja akože tá téma toho stageu bola vynikajúca. To sa mi presne nepáči. Tak som zvedavý tento rok, čo bude. Potom nám môžu ukázať. Však zase budeme k tomu robiť určite nejaký marketing, videa, veci. Určite takto, aktuálne je to úplne, že téma číslo 1 v najbližších dňoch pre nás ako tým, takže ja si myslím, že v relatívne blízkom čase aj uzrie svetlo sveta. Že bude tiež predstavený ako jeden z headlinerov, alebo respektíve, že to bude nejaké špeciálne oznámenie. Určite áno. Tak pre nás je to taká akože nosný prvok toho festivalu, že to si myslím, že aj nejakým spôsobom nás odlišuje v rámci toho trhu. Čiže je to niečo, s čím počítame, na čom chceme pracovať a chceme to aj tým ľuďom ukázať. Že očakávania sú v rámci účasti značne vyššie? Je to cítiť aj na nejakom predaji? Mhm. Predaj je popredu oproti tomu, ako bol minulý rok, že máme aj viacej lístkov, aj časovo to číslo sme dosiahli ďaleko skôr, čo bol napríklad minulý rok. Čiže v tomto smere máme proste stúpajúcu tendenciu, akože chvála Pánu Bohu, že každým rokom to rastie. Čiže rátame aj s tým, že opäť bude zase viacej ľudí, preto je ten krok napríklad s tým stanovým mestečkom, aby sme ten areál nejakým spôsobom ešte trošku viacej otvorili, aj to, že máme viacej partnerov, viacej zón, tak aby to bolo také zase o niečo viacej festivalovejšie. Zbudil minulý ročník aj oveľa väčší záujem u partnerov? Mhm. Takže už nie je to tak, že by to bolo vyslovene len o nejakých našich mailoch, že či chcú byť partnermi, ale už to je tak, aby som povedal aj obojstranná vec, že Licitácie. Sú takí, ktorých oslovíme my, ale sú takí, ktorí oslovia už nás, že proste o nás vedia, že už tak tá rozpoznateľnosť toho nášho festivalu si myslím, že u tých partnerov je, vedia, kto sme, čo robíme, že No to podľa mňa jedna z tých akože vecí, akože z môjho osobného hľadiska, že však pozeráme sa na tendenciu iných festivalov, akcií za posledných, neviem, 3 roky alebo koľko, tak väčšinou tá tendencia je práve opačná, že klesajúca. To znamená, že akože menej ľudí chodí a však minulý rok tiež boli tie poklesy 30-40% na niektorých festivalov akcií a proste vy robíte niečo dobré a môžu sa na to tešiť. Ja by som sa akože, ak môžem sa... Akože môj osobný názor. Neviem, či ja to povedal, že vnímam naopak, nie? Že tie festivály silnú a tie kluby možno... Skôr kluby. Ale aj festivály zažívajú veľký problém, čo sa týka partnerov. Akože hlavne, ak sa bavíme o tých veľkých hráčoch, tak samozrejme aj tá ekonomická, politická situácia do toho v tom hrá nejakú rolu a aktuálne vo svete práve tí veľkí hráči majú problém, samozrejme je to veľmi individuálne, ale tá partnerská spolupráca sa znižuje určite. Je to samozrejme nastavené tým trhom a tou ekonomickou situáciou tých firiem a veľkých tých korporátov. Ale naozaj, že ja v tomto musím povedať, že si musíme trošku pohľadkať ego, že ja si myslím, že sme jedna z mála akcií, keď len sa tu zameriame na túto oblasť, ktorá akože kontinuálne rastie, či na počte ľudí, či na nejaké veľkosti, či sú to partneri, v podstate ten záujem aj médií, všetkého naozaj, že rastie, takže aj
to je akože ten dôvod, prečo to vlastne robíme, že vidíme, že to naozaj po všetkých stránkach napreduje. Aké sú tvoje očakávania v rámci festivalu? Chceš ísť raz, ja neviem, v šlapajách Blitz for Love, že ísť do desiatok tisíc, alebo sa dostať na nejakú hranicu, trepnem 10 000 denne? Nejaká moja taká subjektívna vec a pohľad na to, že kam by som chcel, aby tento festival smeroval, je vytvoriť mu viac menej nejakú exkluzivitu. A z takého ekonomického hľadiska to tak poviem, že mať záujem 15 000 ľudí, ale predať 10 000 stupeniek. To znamená, že tým pádom ty vieš aj vytvoriť ako keby nejaký zdravý cash flow a máš kvázi nejaké istoty, s ktorými môžeš rátať. A tým pádom ty vieš potom aj tie veci lepšie riešiť, že také ľudia si to postrehnú alebo vidia to až v tom areáli a čo napríklad vytvára v veľa prípadoch tú atmosféru toho areálu, toho festivalu, že nemusí to byť teraz, že interpret za 1 000 000 eur, ale môže to byť práve nejaká ulička, ktorá bude nejakým spôsobom nejako znázornená, nejako urobená, proste takéto dizajnové veci a toto môže byť práve tá naša cesta, hej. A toto sa môže práve stať vtedy, keď dosiahneme to, že budeme mať nejaký ten zdravý cash flow, že ten dopyt bude väčší, ako my vlastne ponúkneme, hej. Teraz nevrajím o tom, že možno sa to stane pri vyššom čísle, Teraz tu pôsobíš že nemáme dopyt. Nie, ja som to chcel tak ale povedať, že ako keby nie sme v tom areáli, v ktorom sme, nie sme, že vypredaní, môže sa to stať tento rok. Najdôležitejšia vec bude to, čo sme sa my bavili osobne, že ako ľudí prilákať skorej na ten festival. Lebo slotov je tam veľa, festival začína v podstate už o 4:00-5:00 hodine, aj skôr možno. A že ako dostať ľudí na festival skôr, aby neprišli len na posledných, povedzme, že 4 DJov na main stage. Tak to je práve aj tie aktivity, ktoré robíme, čo sa týka nejakých zmien a noviniek toho festivalu, tak aktuálne pracujeme s myšlienkou toho, že tá pool party, ktorá v podstate, ktorú sme si nechávali iba na sobotu a bohužiaľ minulý rok kvôli počasiu nám ani nebola umožnená, tak tento rok by sme ju začali v podstate aj v piatok. Čiže by dostala priestor, čo práve podľa mňa je fajn nástroj, ako tam už v piatok v relatívne skorých hodinách dostať tých ľudí takouto zaujímavou vecou. Ale je pravda, že na Slovensku tá kultúra je naozaj postavená na tom, že tí ľudia chcú chodiť večer a v noci. Za tmy. Snažíme sa to tak postupne meniť a ja si myslím, že to aj vychádza, že proste každým rokom je vidieť, že tí ľudia, že tá väčšia skupina ľudí je už tam o nejakom takomto čase a asi to neurobíme zo dňa na deň, ale postupne... Učia sa tí ľudia pomaly. Je to vidno, akože... Hej, akože ono to v zásade to nemusí byť hneď o tom, že o 6. ti pred stageom skáže neviem koľko ľudí, ale proste tí ľudia si práve idú pozrieť tie zóny, idú si zahrať kalčeto, proste strávia ten čas v tom areáli s tou partiou, takže každým rokom čím viacej a viacej a takisto snažíme sa to robiť tak, aby sme ich tam dokázali pritiahnuť. Není to len o tej hudbe, je to proste o tej atmosfére toho festivalu a treba si užiť všetky tie aktivity, ktoré sú tam. Tak. Nie, že pretíva na Štefana. Števka. Budete mať nejaké nové zóny? Čo môžete povedať, že budú? Ale neriešim stage, skôr také interaktívne zóny pre ľudí. Riešime v rámci spolupráce s našimi partnermi, ale to nechcem ešte vraviť, pokiaľ nemám podpísané zmluvy a všetky tieto veci okolo. Zahraničné mená sme si prebrali a bude ich veľa, obzvlášť techno, drum and bass a ešte 2 mená na main stage, ale čo my, obyčajní chlapci zo Slovenska, obyčajné nádeje slovenskej hudobnej scény, dostanú šancu? To si zahrať. A predtým si zýval ešte inak. A odplul. Nie, čak jasné. Nie, práve, že my chceme, aj to tak nejakým spôsobom robíme, že chceme dávať šancu slovenským, českým DJom, bereme Čechov ako domácich. A je hlavne tým, ktorí majú, alebo nejakým spôsobom sa snažia mať vlastnú produkciu. A skrz toho, že je veľa takých, ktorí to
idú si zahrať nejakú akciu a hrajú proste diskotéku s hitmi niekoho iného, ale druhá vec hrať aj vlastnú produkciu a že možno nie sú takí, že hrávajú nejako veľa, ale proste snažia sa robiť tú hudbu, tak akože prečo nevidíme dôvod, prečo takýmto chalanom nedať šancu, alebo babám po prípade. Robíš si prehľad, hej, a merkuješ to všetko. Mám teba. Čiže ak niekto náhodou nehrá na Paradise, tak Danova chyba. Lebo není kamoš Dano. A pošlám iba a môžeme sa dohodnúť. Stačí jeden track, aj ten vám spravím ešte. Ja možno prezradím, že snažíme sa teda dávať ten priestor aj takéto lokálnej scéne a práve z toho dôvodu sme si vymysleli taký projektík, ktorý by sme chceli, aby sa každý rok nejakým spôsobom opakoval a v podstate sa jedná o taký špeciálny set, ktorý by sme každý rok chceli venovať jednému producentovi zo Slovenska. Myšlienka toho je tá, aby aj slovenský DJ dostal tu naozaj show svetového formátu, takže popri tých headlineroch, ktorí tam naozaj majú, že pekné show, plné pyrotechniky, laserov, svetiela, všetkého, tak v podstate my ako festival pripravíme pre jedného slovenského DJ-a, producenta takýto špeciálny set, ktorým práve chceme aj podporiť tú slovenskú scénu. Nebudem ešte prezrázať, o koho ide, ale v podstate to sa asi dozviete časom a dúfam, že to teda každý rok takto nám vyjde. Ja to asi škoda nebudem, lebo ja hrám na houseovom stage, ale veľmi sa na to teším a zaujíma ma, že v akej je to fáze, aké to bude veľké, ako to bude ten stage. Teším sa proste. Housiky. No jasné. Čiara na ksichte. Je to tiež vec, ktorú ešte v tejto chvíli nemôžem povedať, ale takisto je to vlastne partnerský stage, partnerská zóna a je to v stave riešenia, ako to bude vlastne celé produkčne vyzerať, ako to bude nasvietené, hudobne urobené a podobné veci. Čiže to je tiež vec ešte diskusie. Ale čo asi môžeme prezradiť, tak práve tento houseový stage dostane priestor vďaka presunutiu stanového mestečka, čiže bude pekne zasadený v tej časti, kde boli ľudia zvyknutí na stanové mestečko, čiže medzi stromami, super atmosférou, takže ja si myslím, že to bude veľmi pekné. Blízko vstupu, tuším, to bolo. Tak je to, a je to naozaj blízko vstupu, áno. Akože ono aj to premostenie s tým stanovým mestečkom, ak nám vyjdú veci tak, ako chceme, tak to bude tiež veľmi zaujímavé urobené, ale každopádne náš zákazník by mal vedieť, že akokoľvek to spravíme, akokoľvek to bude, tak vždy všetko má nejaký svoj dôvod, že nie je to také, že sa ráno zobudíme a teraz si niečo zmyslíme a urobíme, alebo škrtneme, alebo niečo, ale vždy je za tým proste nejaká hlbšia myšlienka, takže... A ja ešte teda urobím promo stanovému mestečku a súvisí to práve aj s houseovým stageom, pretože v podstate vždycky každý rok sme pre stanové mestečko robili vlastne taký warm-up party, ktorú ľudia, ktorí prídu stanovať, tak ju majú v podstate v cene do lístka a tá sa vlastne deje už štvrtok, vždycky obsahuje jeden stage, na ktorom sa to deje a tento rok to teda vyjde práve na tento houseový stage. Čiže tí ľudia, ktorí prídu stanovať, tak môžu prísť už v podstate o deň skôr, dostanú k tomu party a vlastne budú mať možnosť houseový stage vidieť skôr ako ostatní. A opening show na houseovom stage? Keď si spravíš? Opening bude Kenny. Ale o jednej po obede. V zásade máme také zaužívané pravidlo, že počas openingu je celý areál a celý festival vlastne vypnutý a je jeden jediný bod, ktorý je vlastne aktívny a to je náš hlavný stage, kedy ide tá opening show, bo je to predsa vec, ktorú pre mňa osobne jeden z najväčších highlightov celého toho festivalu. Kiko plačeš vždycky, keď je... Minulý rok som mal na starosti ten houseový akože techniku a toto asi pamätám, sme už stáli pred tou openkou a pred režiou, už sa tam s frajerkou sme stáli a zrazu iba zozadu počujeme a ja, choď vypnúť ten houseový stage. A letel, som sa rozbehol, štáfovi som vypol master, vypadni. Ale to aj mne, ako proste, že na hlavnom stage, čo som ja, proste všetko sa zhasne a všade ešte stále proste počuješ hľať hudba. Do piči, vypnite ten stage, kurva. Hej, no, tak to je také, aj vlastne rok predtým sa nám stalo, že všetko sa vyplo a techno akorát zostalo hrať a vlastne všetko vypnuté a jediné, čo si počulo tuc, vieš, tak je to také, no. Ale v zásade, hej,
A opening show chystá už, Jakub, hej? Aby som... To je práve tá vec, že to je jeden z tých highlightov a je to vec, na ktorej... Na ktorú si pyšný v podstate. A nerobíme to proste, že hodinu, že fakt... Naposledy to trvalo 2 hodiny. A vlastne je to proces, ktorý trvá nejakú dobu, čiže je to vlastne moment, ktorý chceme ukázať všetkým ľuďom, ktorí sú na tom festivale, tak celý festival sa vypne a vlastne ide len 15 minút ceca, je tam vlastne čas na tú opening show. To je presne to, čo chceš na techne našľapnutý, už 3 hodinu ideš a rozleje main stage. Ale počkaj, akože to je taký pekný moment, chápeš, pre tých ľudí, že všetci toho festivalu sa akože sú spolu, tí z techna sú takí trošku sami sa sebou spolu a celé také pekné. Tak ja to vždycky každý rok vnímam, že aj ten tým je taký, že ešte do tej opening show taký napätý, ešte sa beha, rieši, samozrejme deje sa to celý festival, ale vlastne, že keď už akože prejde tá opening show, tak už vidieť trošku úsmevy na tvárach toho organizačného týmu, že dovtedy sú všetci behajú zrýchlo, všetci sú takí polonahnevaní a je vidieť, že všetci riešia niečo, ale už po tej opening show je to už také viac uvoľnené. Ja si spomínam na minuloročnú opening show, že tam bol vlastne nejaký technický problém, že sa to nejakých 10 minút, alebo koľko sa to meškalo. 3 hodiny sa to už sme to riešili v minulom podcaste. Keby si počúval, tak by si vedel. Ale ja v poriadku, ja sa smejem iba na to, že... Minus 1 deň práve. Keby dáš opening show aj sobotu, tak opadne to v piatok? Výborná otázka a súvisí to práve s tým našim 5. ročníkom, ktorý aktuálne máme a to bolo tiež také naše rozhodnutie, že chceme ho nejakým spôsobom špeciálne oslaviť, takže sme si vymysleli k tej všetkej robote ešte ďalšiu show, ktorá sa teda udeje v sobotu. Bude to zároveň taký trošku closing, tak ako máme opening show, tak budeme mať aj closing a práve táto closing show bude venovaná tým 5. ročníkom, čiže trošku si zaspomíname, možno si poplačeme. Čiže akože 2 show budú. 2 show budú, áno. Keď sa dostatočne nenudíte, tak aby ste mali viacej roboty. Tešíme sa, brutálne sa to tešíme, lebo tie showky sú neskutočné. Ja len teda ešte poviem, že koncepčne je to tak, že vlastne tá opening show bude viac taká možno príbehová o tej myšlienke, o tej téme, ktorú máme a tá sobotňajšia bude skôr taká naozaj, že také ohliadnutie za tými 5. ročníkmi a možno kúsok aj taký pohľad do budúcnosti. Narodeninová anniversary, výročná. Mali sme tu taký nešvár po minulé ročníky a to odboj s názvom Martine Ibiza, kedy bolo dokopy asi 4 ľudia, ktorým v celom Martine vadilo, že tam je festival. Podľa mňa mu zobrali doménu. si ho odkúpil. No a bol vlastne problém ešte počas pred minulým ročníkom, ale myslím, potom sa to nejako pekne utichlo, teraz už nevidíme žiadne odboje. Čo sa stalo a vlastne ako hodnotíte minulý ročník, ako ste pracovali s týmto problémom a ako s ním plánujete pracovať tento rok v rámci hluku pre mesto? Prvý rok sme tam urobili. Bolo to také, že niekomu to vadilo, proste 100 ľudí 100 chutí, ale samozrejme tak pozeráme sa na každého. Ďalší rok sme k tomu pristúpili inak a snažili sme sa nájsť nejaké riešenia aj s chalanmi, zvukármi a technikmi, že ako by to bolo tak, aby ten človek, ktorý je v areáli, mal z toho stále zážitok a ten, ktorý tam není, tak aby ho to nerušilo. A myslím si, že sa našli veľmi dobré riešenia na to, že ako to bolo urobené, že nikomu sme v zásade nejakým spôsobom nevadili a nerušili jeho súkromie doma. A samozrejme stále sa to nejakým spôsobom pokúšame a snažíme zdokonalovať každý aspekt toho festivalu. Najviac asi robí ten main stage, ten hluk, treba povedať, že tam je najviac tej techniky a všetkého. Čiže plánujete to nejako limitovať, alebo? Tak samozrejme vždycky robíme čo najviac preto, aby sa nejaké takéto veci nediali a aby sme to čo najviac eliminovali, lebo akože nie je nám to úplne jedno, ako sa aj tí obyvatelia majú počas tých nocí, čiže určite na tom pracujeme. Je to séria viacerých technických, organizačných aspektov, ktoré musíme dávať dokopy, aby sme ten zvuk nejakým spôsobom ovplyvnili. A pre tento ročník by som povedal, že takou zásadnou zmenou, ale teda musím povedať, že nie je jediný argument je hluk, ale sme sa rozhodli trošku posunúť čas hlavného stageu.
ktorý bude končiť zase o niečo, to nie, ale teda bude skončiť o niečo skôr, ako sme boli na to zvyknutí doteraz, ale ako hovorím, nie je to jediný argument, prečo sme sa tak rozhodli. Chceli sme aj trošku tak zanechať na tom hlavnom stage taký ten pekný moment tých hlavných setov, tých veľkých DJov, že naozaj, že skončí to v tej pompeznosti a myslím si, že tým, že festival sa rozširuje, tých stageov je stále viac a viac, tak tí ľudia majú veľké možnosti sa vyžiť do rána na všetkých tých ostatných stageov a ten hlavný si naozaj necháme pre takú tú veľkú show a ukončíme to s takým tým pekným pohľadom na to. Vidíme sa na afterke. Takú euforiu, ale tak ako povedal Kubo, máme veľa vecí pripravených, že naozaj každá zóna, ktorá na festivale bude, tak stále bude nejakým spôsobom obohatená o tú hudbu. Že napríklad... Budú mať všetko na výber v podstate, že odídeš z main stage, chceš house, budeš mať house, chceš techno, možno techno, chceš dramač, máš dramač. Rozhodne to nie je dôvod, akože na odchod z areálu, naozaj, že tých aktivít tam bude veľa, tých stageov si tam myslím, že každý vyberie, čiže vôbec netreba odchádzať z areálu, netreba sa zľaknúť, naozaj je tam čo robiť a ja si myslím, že to bude veľmi pekný moment, kedy ukončíme ten hlavný stage veľmi nejakým pekným closing setom a ideme sa baviť ďalej. A samozrejme, nejdeme ukončiť hlavný stage o 1:00 alebo o polnoci, takže toho sa netreba bať. Len v zásade to trošku posunieme. A napríklad to, čo som aj vravel, tak aj máme tak nastavenú VIP-karskú zónu, že je smerovaná čisto na ten hlavný stage, že v podstate tam sú tí ľudia, ktorí si zakúpia tie VIP stupenky a aj pre nich vlastne bude pripravená to, že budú v tej zóne môcť pokračovať ďalej, že tam tiež proste bude DJ, ktorý bude hrať pre nich... Na želanie. To zase nie, to tam jukebox dám. No. Takže stále jednoducho ten festival bude pokračovať ďalej, že to není, že teraz akože sa skončíme, len jednoducho robíme nejaké veci, snažíme sa aj my nejakým spôsobom napredovať a takže trošku ten čas posunieme. Takže pekné zmeny. Stále viac sa teším počas tohto rozhovoru. A dneska ešte, keď tak slnečko vyšlo pekne, tak už sa to blíži. Sme mali taký letný vibík. Ten bude, keď bude 18 stupňov aspoň. To sa podľa mňa ukáže aj na stupenkách asi, nie? Že ľudia, keď už začnú cítiť leto, že vtedy treba sa oprieť viacej a už začnú sa aj viacej lístky kupovať. Ja verím, že aj. Akože... Však kupujú sa stále. No veď ale, dobre, ale hromadne, akože v tisícoch. Tak určite tie letné mesiace, samozrejme, on to súvisí aj s tým, ľudia majú viac voľná, majú prázdniny, študenti, čiže určite si to aj tí ľudia uvedomujú a ten záujem o tie vstupenky je väčší už pomerne krátko pred tým festivalom. Chlapci, myslím, že všetko bolo povedané. Možno ešte jedna menšia vec, ktorú sme nepovedali, na čom robíme, a to je, to ja nevie. Hymna? Hymna festivalu. Veľmi dobrá. veľmi. Však povedz, čo povedal prvé, keď si mu to poslal. Že asi 6 smaríky tam boli vybavací, smejúci sa. A potom, že pustil som si to ešte raz, povedal, že už dobre. A nakoniec si spokojný. A keď to budeš počuť, ideme na to. Nie, ja som bol spokojný s tou prvou verziou. Ty si mi poslal potom druhú a to som ti povedal, že tá prvá sa mi páčila viac. Ale ty si úplný degeš, lebo ty o hudbe vieš bačovony. A ja som ti to vyargumentoval, že to sú iba ukážkové verzie. A tá verzia bola úplne taká istá, len hrala zle. Chápeš? Ale to ako hralo zle, tak bolo lepšie ako to, keď to hralo lepšie. Hopa. Ako mu to mám vysvetliť? Hopa. No už to nehralo to zle. Zle hrala tá druhá. Aha. Ide o usporiadanie pesničky. Ale to... To je akože pôjde, proste... A možno povieme ľuďom aj potom, ako tá hymna vznikla. Myslím, že to aj môžeme povedať. Alebo to povieme až potom, keď vyhodíme o tom nejaký príspevok. Ako si urobil? No však urobil, ale vokál odkiaľ pochádza napríklad. Od akého speváka? Veľmi special. Robo Mikla? Bude to špeciálny spevák, ktorého všetci poznáte. Všetci poznáte, ale nikto ste ho nevideli ešte vystupovať. A zahraničný však? Čo? Zahraničný. On, aký chceš. No veď to. A teraz ja som v Pomikove. Prečo si Pomikove? Čo to je? Ahojte, ďakujeme, kupujte lístky. A vidíme sa po festivalovom briefingu.
Nie, však ešte sa určite dáme ešte minimálne nejaké session. Ešte minimálne 4 podcasty hodíme. To nie, ale určite dáme ešte nejaké session.